Svet gastronómie dnes pre vás pečie bezlepkový koláč. Len taký hociaký, ale brownies, na ktoré budeme potrebovať tieto ingrediencie. 300 g horkej čokolády, 100 g ochutenej čokolády, odporúčam chili, 100 g múky, respektíve mix mletých orieškov, ja to najradšej robievam z mandlí, 4 vajíčka a asi 100 g cukru. Samozrejme všade bitúna čokoláda. Najprv si vyšľaháme bielka, potom žltka, čo nám spôsobí, že koláč bude krásne nadýchaný. Tak si nalámeme čokoládu, 200 g z horkej čokolády a 100 g z ochutenej na malé kúsky a roztopíme ju vo vodnom kúpeli spolu s cukrom. Musíme si ju nechať vychladnúť. A keď je teda už vychladnutá, primiešame k nej vajíčka a nakoniec aj múku, respektíve namleté oriešky. Vezmeme si porcelánovú alebo sklenenú zapekaciu misu, vymastíme ju, vysypeme krupicou, vystelíme papierom a cez to nalejeme dnu. Navrch ešte nalámeme poslednú čokoládu, ktorá nám ostala a dáme piec do vyhriatej rúry asi na 160 stupňov. Chvíľka napätia a brownies sú na svete. Dobrú chuť! Viac receptov na www.svetgastronomie.sk